prirodzeného hľadiska šanca na prežitie nulová. Očami ľudí a lekárov nemožné východisko. V jej živote nastala ťažká situácia, ktorá radikálne zmenila jej život. Paradoxne, mala to byť jej konečná porážka, ktorá sa ale zmenila na obrovské víťazstvo. Čo sa stalo? Dozviete sa v dnešnej 20-minútovke, ktorú vás prevádza Marian Kapusta. Priatelia, dnes s vami budeme zdieľať jeden fantastický skutočný príbeh. Viete o tom, že ja osobne mám skutočné príbehy rád, rád ich počúvam a rád sa o nich rozprávam, lebo nám v určitej fáze života ukazujú skutočnosť, že človek ako taký je veľakrát bezmocný. Dnes to bude o príbehu mladej ženy, manželky a matky, ktorá za normálnych okolností tu dnes nemala byť. Nemala byť medzi živými. Svoj skutočný príbeh nám prišla porozprávať Lucka Kováčová. Lucka, ahoj. Ahoj. Som veľmi rád, že si sa rozhodla aj takýmto spôsobom svoj príbeh vyrozprávať. Áno, a ja som veľmi rada. Ďakujem za pozvanie a pozdravujem všetkých. O čom bude dnešný príbeh? No, tak o mne a o mojom zdraví. A naozaj o tom, ako zdánlivo situácia, z ktorej je veľmi ťažko výjsť a aj o nej ťažko hovoriť. Proste má úspešný koniec, tak dúfam, že pozbudím viacerých. Tak sa to bude týkať uzdravenia? Áno, určite. Môžeš sa nám aj nejako predstaviť? No, tak som mladá matka, 4 detí, vydatá a neviem, máme rodiny, dom, psa. Neviem, čo mám všetko. Dobre, výborne, dobre nám to ide. Tak poďme sa porozprávať teda, čo konkrétne sa udialo. No, tak pred 4 rokmi, cca v decembri, ma začala iba tak zdánlivo bolievať noha v kolene a viac menej bolo to také, že pichľavá bolesť. Už o pár týždňov som si našla centimetrovú hrčku a na kolene. A vlastne bolo to pre mňa také, že mám výrastok, pretože už som niečo také predtým absolvovala. Takže nejak som z toho nerobila akože nejakú vedu a tak. Iba som to vnímala. No ale o pár mesiacov z tej centimetrovej hrčky bola 10-centimetrová hrča. A aj na naozaj také prosby mojej rodiny a celkovo aj na to, že bolo to veľakrát neznesiteľná tá bolesť, som bola nútená vyhľadať vlastne odbornú pomoc. Takže si to neriešila dovtedy? Áno. A až potom si išla vlastne k doktorom? Áno. Čo potom? Čo potom? No, potom začalo obdobie neustálých kontrol a vyšetrení. Samozrejme, trvalo to nejaký čas. Hej, nejakých mesiac a pol, pretože na vyšetrenie sa čaká, hej, tak normálne. Čiže ten čas sa tam naťahoval. No a vlastne po mesiaci a pol mi povedali, že mám zhubný nádor. A, ktorý je naozaj takou veľmi nepríjemnou záležitosťou. Lebo ako si reagovala na tú správu? To, samozrejme, emócie tam boli. Samozrejme, hneď som sa rozplakala tak. Pretože doma som mala tej 3 deti. Vlastne najstaršia dcerka mala ešte len do prvej triedy, čiže bolo to veľmi také nešťastné. No a, ale akože povedali mi, že nemám z toho robiť paniku, že zatiaľ, pretože všetko uvidíme, čo, ako ukáže histológia. Hej, čiže som musela ísť samozrejme potom na histológiu, kde sa bohužiaľ potvrdila diagnóza. No a vlastne pre mňa to znamenalo, že mám chondrosarkom, alebo mala som v tej dobe chondrosarkom. Čo to je? Ja vôbec neviem, tak skúmam povedať. Je to veľmi progresívny druh kostného, skore chrupkového nádoru, ktorý je veľmi nepríjemný v tom, že metastazuje skrze krv do pľúc, do mozgu. Tieto oblasti napadá ako prvé a vlastne neexistuje na to žiadna medicína alebo liečba. Je absolútne imunný voči chemoterapiám, voči ožiarom. To znamená, že keď metastázy sa prejavia na tele, tak v podstate človek je úplne odpísaný. A čo vlastne doktori na to povedali, že máš takýto druh diagnózy? No najprv oni sami tomu nechceli veriť a boli z toho veľmi sklamaní. Niekoľkokrát som musela vlastne absolvovať vyšetrenie len pre to, aby sa to naozaj potvrdilo, hej, lebo oni sami boli z toho veľmi nešťastní. No a vlastne bolo to ťažké. Nechceli tomu veriť? Nechceli tomu veriť a hlavne... A prečo nechceli uveriť? Že... Pretože som mladá, mám rodinu v prvom rade a hlavne vedeli, ako to skončí. A hlavne tam bol ten čas dôležitý, pretože mne sa to začalo diať v decembri. Išla som s tým v podstate na konci apríla, čiže to už bolo 5 mesiacov. A v podstate ten druh nádora metastazuje už po 2 týždňoch. Hej, že proste veľmi, je to veľmi progresívna choroba.
a veľmi agresívna na zdravie človeka. Takže už v podstate, keď metastazuje po 2 týždňoch, ja som prišla po 5 mesiacoch a životnosť takýchto pacientov je 4 mesiace, maximálne pol roka. Čiže so mnou sa už lúčili všade, kde som prišla. A na tom to bolo veľmi také nešťastné, no, že tento čas. Čiže vlastne oni uznali, že sa to správa nejak inakšie, ako by sa malo? No, v podstate áno. Oni očakávali, hneď ma poslali na CT-čko pľúc. Pred operáciou, samozrejme, muselo to byť potvrdené, že či teda je tam možná záchrana alebo nie. Na vzdory všetkým tým veciam, ktoré boli, v podstate ja som mala CT-čko prázdne, či, ako negatívne. Čiže som bola, v podstate nemala som žiadne príznaky týchto metastáz, čo bolo úplne fantastické. A čiže ma hneď zoperovali, no hneď v máji mi to povedali, v júli som až absolvovala vlastne samotnú operáciu. Dobre, poďme sa porozprávať o tom, čo si prežívala za to obdobie. Povedali ti, že máš nejakú diagnózu, ktorá nemá šťastný koniec. Ako si sa s tým vysporiadala a čo na to rodina, manžel alebo proste tak nejak? Tak, no, ako to povedať tak slušne, no bola som veľmi nahnevaná. A, na koho? No, na život, na prečo práve ja, ale hlavne som bola nahnevaná na Boha, pretože v tom období už som 14 rokov bola taká aktívna vo viere, alebo ako to mám povedať, proste chodila som pravidelne na bohoslužby, modlievala som sa, čítala som Bibliu, snažila som sa viesť morálny život, proste nekradla som nič podobné, áno. Čiže naozaj som si kladla tú otázku, prečo práve ja. A hlavne, keď som si predstavila, že doma mám naozaj malé 3 deti, 2, 4 a 6 ročné. A v podstate ja som mladá žena. Hej. A samotný verdikt tej operácie pri tom najlepšom slova zmysle vlastne znamenal pre mňa, že mám prísť o 2/3 stehenej kosti, koleno, časť pišťaly, aj polovicu predného svalu. Čiže naozaj, že aj keby sa všetko dobre vysrstilo, o toto som určite prišla. Hej. Takže tam to bolo, že som bola veľmi nahnevaná, sklamaná, hlavne na Boha. Ako to mohol dopustiť? Veľa otázok. A zvlášť, keď som si myslela, že všetkému rozumiem. Hej, že proste, že žijem ten kresťanský život. A zrazu som sa ocitla v situácii, kedy som proste pochopila, že to všetko sú iba naučené veci. Ale môj život ako taký, proste zrazu som zistila, že čo mám teraz robiť? Naozaj, čo mám robiť? Že ja nemám ten čas skúmať a zisťovať. Ja som potrebovala akutne pomoc. A lekári mi pomoc nevedeli, mohli ma maximálne zoperovať. Ale to, kým vlastne samotná operácia prišla, či to prežijem, či naozaj ten nádor nezmetastázuje dovtedy, kým ma zoperujú, a samozrejme to má ešte aj pokračovanie potom, tak to bolo naozaj také diskutabilné. A ja som naozaj potrebovala v tej chvíli pomoc a potrebovala som pomoc nadprirodzená. Takže kladla si otázku, prečo práve ty? Áno. Prišla si na tú odpoveď, že prečo práve ty? Alebo ako si ďalej mala myšlienky? No, tak samozrejme, počas dňa sa veľmi Boh hľadať nedal, keďže som mala rodinu a tak, takže som bola taká aktivnejšia vo viere v noci. Tej som mala mnoho času. A v podstate... Čo si robievala po nociach? Alebo... Po nociach? No, hlavne som revala najprv. A samozrejme, potom sa to tak nejak vystupňovalo a asi tak na 4. 5. deň, alebo 5. noc, od tej samotnej informácie, že teda bola potvrdená tá diagnóza o tej histológie, som už to nevydržala, ten tlak. A proste rozkričala som sa na Boha, rozbľakala, nadala som mu, ako sa len dalo proste, hej, ako, myslím si, že netreba to tu veľmi rozvádzať, čo všetko to obsahovalo, ale proste naozaj všetko to zo mňa vypadlo. Proste Bohu som povedala všetko, hej, všetok ten hnev, zúrivosť, proste jednoducho bola som neznesiteľná v tej chvíli. Čiže na Boha. Tie slova naproti Boha išli zo srdca. Áno. Čo sa potom udialo, keď si sa takto fantasticky vyrozprávala? Odventilovala. hneď som činila pokánie. Ale nie. Čakala som na odpoveď. Pretože proste v tej chvíli som si povedala, že ja už nemám čo stratiť. Hej, a aj napriek tomu, že som cítila, že môžem stratiť veľa, môžem stratiť svoj život, svoju rodinu, moje deti, hej, proste, že už nikdy nič neuvidím, hej, ako moje deti rastú a tak ďalej. Ale proste v tej chvíli som si povedala, ak toto nezaberie,
Ak na toto už Boh nezareaguje, tak ja už naozaj neviem, čo mám robiť. Zareagoval? Zareagoval. A v podstate moje uzdravenie nezačalo v nohe, nezačalo pri lekároch, ale moje uzdravenie začalo v srdci. A toto by som chcela vyzdvihnúť, pretože viem o tom, že je veľa ľudí, ktorí proste sú chorí a určite si dávajú otázku, že prečo. A môžem povedať iba to, čo som sama zažila a to, čo je moja vlastná skúsenosť. Nemám odpovede pre všetkých, samozrejme. Ale moja skúsenosť bola taká, že prirovnala by som to k takej nádobe, že proste keď je plná nádoba, je jedno čoho, hnevu, otázok, predstav, to je jedno, nejakých náboženských preludov, alebo ja neviem, ako to mám povedať, proste názorov ľudí, hej, skúsenosti. Proste keď sme toho plní, tak Boh, aj keby chcel zasiahnuť, nemá už čo, ako do nás to vopchať, hej. Proste tá nádoba sa musí vyliať a vtedy môže Boh zasiahnuť a naplniť nás. A toto sa stalo so mnou. A vlastne, keď som sa tam odventilovala ten večer, tak v podstate Boh vtedy, alebo pocítila som proste vo svojom vnútri obrovský pokoj, úľavu a hlavne to vedomie, že budem žiť a že to bude dobré. A toto bolo to, na čo som sa absolútne vedela postaviť. Nebolo to niečo, čo si vieš naviesť, nejaký pocit, hej, proste v mysli. Nebolo to niečo psyché, hej. Proste bolo to zo srdca presvedčenie, ktoré nevzýšlo zo mňa, ale bolo to presvedčenie, ktoré som vedela, že túto istotu mi mohol dať jedine Boh. A vedela som, že na tomto základe proste toto, všetko ostatné pohorí. Proste, že jedno, čo povedia doktori, je jedno, čím si budem musieť prejsť, proste ja budem žiť a budem zdravá. Toto bolo, a mala som pokoj. Toto bolo primárne pre mňa. Potom vlastne si uchopila si v srdci tento pokoj. Išla si potom doktorom, alebo už v podstate bola vec vybavená? No, samozrejme, že po tomto zážitku vnútornom som očakávala, že sa ráno zobudím a budem zdravá a budem fit. No, keď som sa zobudila, moje prekvapenie bolo veľké, lebo tam tá hrča stále bola. A samozrejme, kladla som si otázky, ale... Áno, mala si dve možnosti. Budete zase kričať na Boha, že neurobil niečo, ale už si bola presvedčená, že si zdravá. Áno. A vieš čo, potom ani som už nemala prečo volať na Boha, že kričať nejak, pretože ja som v sebe to uistenie mala. A hovorila som si, že jednoducho buď to zmizne, alebo nech sa udeje čokoľvek. Pre mňa je primárne to, že budem žiť a že budem žiť dobre. Hej, lebo túto istotu som mala. A nejak som aj prijala to, že proste, že nie je mojou vecou, čo bude ďalej. Hej, proste pre mňa bolo dôležité toto, pretože s touto otázkou alebo s touto vecou som primárne prišla pred Boha. Hej, že toto chcem vyriešiť, aby som žila. Hej, takže Boh na to doreagoval a takto mi odpovedal. Hej. Čiže ja som potom normálne šla ku doktorom, normálne som absolvovala celú operáciu, naozaj mi to celé zobrali a momentálne, keď idem na rentgen, mi tam svieti 60 cm titánu. Ale akože potom už samozrejme, keď som sa dávala dokopy po operácii, tak boli tam veci ako napríklad, že mi povedali, že nebudem môcť dobre chodiť, hej. Že budem možno, že ak do 3 mesiacov sa nepostavím a nezačnem chodiť, tak budem chodiť o barlách alebo o paličke minimálne. Čiže a ešte stále tam samozrejme hrozilo to, že tie metastázy tam môžu byť. Nastáva legitímna otázka. Nehnevala si sa na Boha, že si musela postúpiť operáciu a že máš nejaký kov v nohe? Bolo to niečo nové. Bola to nová skúsenosť. Alebo nebola si sklamaná z toho, že to uzdravenie neprišlo len tak, ale že muselo prísť skrze operáciu? A do poslednej chvíľky, keď už som bola na tej operačnej sále, som čakala, že sa niečo stane, samozrejme. Ale zároveň niekde vo vnútri som vedela, že nejakým spôsobom to musí byť. Neviem prečo, ale proste nejak som to vnímala. Samozrejme, človek vždy, keď stojí pred nejakou novou voľbou alebo proste pred niečím novým, tak má z toho strach a nechce to prijať, hej. Ale nejak v svojom srdci ten pokoj bol väčší ako to, čo sa dialo okolo mňa. A nejak som si proste povedala, že no, zaspím a zobudím sa, bude to dobré. Hej, proste zoperujú to, čo majú. A no, jednak to, že som nevedela, čo to všetko bude obsahovať, keď do toto všetko prídem. Ale proste, nejak, proste ten pokoj, vnútorný pokoj, bol naozaj bol nad moje chápanie.
Ja som sa tam na všetkých usmievala v nemocnici, proste. Pritom som bola na tom naozaj veľmi zle. Hej, ale proste ja som rozdávala pokoj rado všade, kde som vošla aj do nemocnice. Áno, proste bolo to v tebe, bola si o tom presvedčená, nech si kto chce hovoriť, čo chce. Áno. A prišla si aj na to, prečo to muselo byť touto cestou, to uzdravenie, ako bolo? Áno, s odstupom času som na to prišla, asi po, tak pol roka od operácie. V podstate, ja keď som tam ležala na tej časti, ako na tej onkoortopédii, tak tam bolo strašne veľa ľudí, ktorí naozaj mali veľké problémy. Ale taktiež tam boli ľudia, ktorí mali aj menšie. Hej, ako zase nechcem to zbytočne dramatizovať. Ale v podstate to, že ako ja som reagovala na chorobu, ako akým pokojom, ako radosťou a že naozaj nejak nevykývalo ma táto situácia, hej, s mojim srdcom, s mojim vnútrom, to bolo pri najmenšom divné všetkým ostatným, ktorí tam ležali. A ja som mala takú úžasnú vec, že mňa 3 dní pred samotnou operáciou hospitalizovali. Čiže som mal 3 dní mal na to, aby som behala po chodbách a rozprávala sa s ľuďmi. A naozaj boli tam ľudia, ktorí mali naozaj život na sklonku. Hej? A v podstate na moje svedectvo, alebo na tento môj pokoj, na to, že čo som hovorila, čo sa so mnou stalo a prečo ten pokoj mám a že viem, že to bude dobré, v podstate 10 ľudí na tej, z tých 30 hej, lôžkových častí, čo tam bolo, či koľko, proste dokázalo prijať Ježiša do svojho srdca. A s odstupom času som si povedala, alebo som to tak nejak zobrala, že ja som síce možno prišla o nejaké veci, ale normálne fungujem, normálne žijem, som vitálna žena, porodila som 4. dieťa a tak ďalej. Čiže je to dobré. Áno, stálo ma to niečo, ale tam to bolo potrebnejšie, aby som tam bola a svedčala tým ľuďom, pretože mnohí z nich sú už momentálne u pána, hej, už nie sú medzi nami. A keby som tam vtedy nebola, tak tí ľudia by zomreli bez nádeje, hej, by proste nevedeli by, čo majú robiť. Hej, čiže a podľa mňa neexistuje nič horšie, ako keď človek má vstúpiť do, už vie, že sa ten koniec blíži, ale proste nevedia, čo s nimi bude, nevedia, ako sa mám na tú vec pripraviť. Hej. Čiže toto je pre mňa, alebo podľa mňa také úplne gro, prečo som tam bola. Čiže v podstate, keby sa asi uzdravenie stalo iným spôsobom, tak by si ho prejedla, nechala by si ho pre seba a neboli by zachránení iní ľudia. Ako žiješ teraz? No, už som to načkrtla. Po roku, v podstate od operácie som otehotnela. Samozrejme, hneď prvé reakcie lekárov boli, aby som si to dala zobrať babetko, pretože ešte stále to bolo veľmi čerstvé a nevedeli, ako moje telo bude reagovať. Potom vyšli malému zlé výsledky genetiky, hej, proste, kade čo sa dialo. Nakoniec sa narodil krásny, zdravý chlapček a v podstate bolo to úžasné v tom, že ešte na tej pôrodnej sále v podstate mali veľký rešpekt lekári, ktorí boli okolo mňa, pretože vedeli, že proste naozaj som si niečím prešla. Oni sa do toho naozaj rozumejú. A ani už, ja to už ani tak nevnímam, necítim, hej, ale proste, že to, čo sa všetko dialo, ale tí, ktorí naozaj do toho vidia, hej, tí, ktorí proste, tí lekári, proste to, celý ten personál a tak ďalej. Ja si myslím, že tí sú veľmi dotýkaní práve týmto medicínom, lebo oni sa naozaj do toho vidia a majú skúsenosti, že proste takíto pacienti neprežívajú. Čiže obrovský rešpekt, obrovská bázeň bola tam, všade, kde som sa zjavila, že proste, to, že som v inej kategórii pacientov. Doslova ma ohodnotí, že som v kategórii zázrakov. Hej. Takže v podstate ja už ani nevnímam, že niečo také bolo v minulosti, pretože normálne fungujem, normálne behám. Samozrejme, tie obmedzenia tam sú. Nebudem hovoriť, že nie. Hej, neviem si čupnúť napríklad, ale s tým sa žiť dá. Hej, alebo neviem bežať. No, alebo keď bežím tak, jak Terminator. Hej, že to hrká. Ale v podstate nejak sa môj život neodlišuje ako predtým, hej. Pretože už napríklad som nedávno bola aj na ľahkom výstupe, hej, čo mi povedal, že to v živote už nebudem, hej, proste robiť a normálne fungujem s rodinou, proste máme rodinný dom, práce je vždycky dosť. Áno. A dokážem fungovať, dokonca mám prácu, som sa zamestnala, hej, čiže úplne normálny život a je to dobré, hej. Takže je to dobré, ako to je. Není to úplne ako predtým, ale je to dobré. Nedá mi neopýtať sa na vďačnosť. Bola si v nejakom stave, ktorý proste bol ťažký pre teba. Uvedomuješ si teraz v takom stave, akom si, že vďačnosť je dôležitá? Určite.
ako si už predtým povedal, že to uzdravenie, keby sa udialo zo dňa na deň, tak by som zjedla. A v podstate, aspoň ja som ťa tak pochopila, že to zjedenie by pre mňa bolo, že by som bola šťastná pár dní a v podstate mňa by to vnútorne nezmenilo. Takže od toho momentu v podstate to veľmi môj život zmenilo, pretože som naozaj prijala aj pochopila, že není automatika veci, ktoré sa dejú v našom živote. A tá vďačnosť za to, že vôbec žijeme a že vôbec akú máme kvalitu života, za to môžeme ďakovať naozaj Bohu. Pretože nech je akákoľvek situácia, či je to finančná, hospodárska, manželská kríza alebo problémy s deťmi, to je úplne jedno, zdravotná. Proste vždy máme za čo ďakovať. Vždy. A ja vlastne môžem povedať úprimne zo srdca, že môžem Bohu ďakovať za každý jeden deň, ktorý odtedy žijem, pretože už v podstate 3 roky alebo 3,5 roka už tu nemám byť. A dnes tu sedím a hovorím toto, čo vravím. Čiže ďakujem Bohu za každý jeden deň. Ďakujem mu za to, že vôbec žijem. A ďakujem mu aj za to, že to, čo som ja sama prijala, môžem dávať ďalej. Pretože verím tomu, že je veľa ľudí, ktorí nenachádzajú odpovede, nevedia, kde odpovede majú hľadať. A teraz samozrejme ja nevravím, že ja som odpoveď na všetko, ale verím tomu, že je tu bytosť, ktorá vie dať odpoveď na všetko. Nie je to človek, je to samotný Boh. A myslím si, že Boh sa ponúka každému, ale človek jednoducho musí byť v stave srdca, aby dokázal aj Boha počuť. Hej, čiže a tá vďačnosť je podľa mňa primárna k tomu, aby vôbec sme dokázali niečo prijať. Pretože neverím tomu, že človek, ktorý nie je vďačný, tak je schopný niečo prijať osobne. Ja si to tak myslím. Ten dotyk, čo si zažila, keď si sa odventilovala, tak bol taký jedinečný a už odtedy proste Boh s tebou nehovorí, alebo nežije s Bohom, alebo v podstate odtedy dá sa povedať, že sa to zmenilo a vieš mať s Bohom každodenný vzťah. No, od toho okamihu sa to riadne zmenilo. A no, hlavne je to, že samozrejme ten dotyk bol prielomový. Hej? A naozaj odtedy viem, že ten osobný vzťah s Bohom je intenzívny, proste je stály, napreduje, vyvíja sa. Je to normálny vzťah, ako majú napríklad dva manželia alebo dva ľudia, ktorí vedľa seba sedia, ležia, proste rozprávajú sa. Tak proste taký istý človek vie mať vzťah s Bohom. Proste keď má človek problém, a nie len keď má problém, nech je, aj keď je počas dňa, hociakej situácii, proste vie prísť k Bohu, vie sa s ním rozprávať, vie mu povedať, čo ho trápi, vie a Boh reaguje. To není tak, že len človek volá do neba a nič, hej, a sem tam niečo sa mi, nejaké drobky sa mi ujdu, vôbec nie. Boh chce zasahovať každý jeden deň do života človeka a ja som toho svedectvom, že naozaj každý deň Boh zasahuje nejakým spôsobom do môjho života. Niekedy sa môže zdať, že proste ako keby Boh nič nerobil, ale časom človek zistí a možno sa podozvedá rôzne veci s odstupom času a naozaj zistí, že to obdobie nebolo hluché, ale že naozaj sa niečo dialo. Hej? A samozrejme uzdravenie je len jedna oblasť. Môj život ešte naozaj má veľa bitevných polí, kde potrebujem Boží zásah a ja vidím, že Boh s týmito oblastiami jedná. A preto hovorím, že to nie je jednorazová vec. Určite nie. Vzťah s Bohom sa vie vyvíjať. Hej? Proste a každý jeden človek ho vie mať. Možno nás pozerajú ľudia, ktorí bojujú s rôznymi bojmi, s rôznymi bitkami, či už uzdravenia, alebo v oblasti rôznych závislostí, alebo niečoho. A potrebujú Boží zásah, potrebujú Boží dotyk. Skús prosím ťa k takýmto ľuďom povedať niečo zo srdca, čo máš, čo by im možno mohlo pomôcť, aby vedeli zažiť prielom vo svojich životoch. Tak, no v podstate nechcem sa opakovať a ja neviem, čo, kto s čím bojuje, ale chcela by som vás touto cestou všetkých pozbudiť, že ak naozaj máte s niečím problém a úprimne to chcete riešiť, tak jednoznačne treba byť úprimný vo svojom srdci, a nehanbiť sa, požiadať o pomoc aj niekoho, koho nevidíte, prípadne neviete, či existuje. Proste Boh tu je, to je realita a je len na človeku, že či k nemu teda príde alebo nie.
A ja nechcem nikoho odsúdiť, ani nejakým spôsobom sa nikoho dotknúť, ale mne Boh pomohol v situácii, kedy som naozaj potrebovala pomoc. A ja verím, že každému jednému človek vie takto pomôcť. A preto pozbudzujem každého jedného, aby odhodil zábrany, aby odhodil akékoľvek predsudky a aby si zavolali na Boha, pretože On je tu aj pre vás a chce vám pomôcť. Boh má riešenia. Priatelia, ma to presvedčilo o tom, že Boh naozaj existuje a že Boh vie robiť neuveriteľné veci, vie robiť zázraky. Nech si v akékoľvek situácii aj tvoj život je limitovaný len prirodzenými okolnosťami a chcel by si vstúpiť do nadprirodzenej oblasti, ktorú má Boh pre teba pripravenú, prosím ťa, opakuj po mne nasledovnú modlitbu. Drahý nebeský Oče, prichádzam k tebe v mene tvojho Syna, Ježiša Krista, a prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života a stal sa môjim pánom a spasiteľom a aby si mi odpustil všetky moje hriechy. Chcem aj ja vstúpiť do oblasti nadprirodzenej Božej moci. Mene Ježiš. Amen. Ľudská, ja ti ďakujem za to, že si s nami bola ochotná zdieľať tento príbeh. Ďakujem aj ja. A prajem všetko dobré, prajem, nech sa ti darí. A vám prajem, aby ste mali pred sebou fantastické dni, úspešné dni. A ďakujeme vám aj za to, že našu prácu v tejto relácii podporujete a sme vďační za každý jeden príspevok, ktorý nám pomáha v tom, aby sme mohli vo svojej kvalite stále rásť a rásť. A nezabúdajte, že najlepšie dni sú stále iba pred vami.